že nechajme 10 a 20% sadzbu. Presadil to kvôli bytom, očakáva, že sa byty rozbehnú, 5% DPH. Napriek tomu som sa vzoprel a vybavil som 5% pre gastro a hotely. A chcem povedať, že za minulý rok, a tie dáta sú dôležité, najväčší náraz zamestnanosti bol práve v týchto segmentoch a práve tieto dosahujú najväčšiu ziskovosť. A chcem k tomu ale povedať, že pri transakčnej dani, keď som bojoval za živnostníkov, aby tento rok to neplatili a súčasne som nechcel rozbiť rozpočet, pretože znova by to potom zvalili, že tu je zlé na Slovensku, lebo Danko rozbíja rozpočet. Treba povedať, že údaje za minulý rok začínajú ukazovať tú základnú poučku pri daniach. Že síce sme zdvihli dane, ale máme menší výber. A ja sa budem snažiť Roberta Fica presvedčiť, že normálna hladina zdanenia, hoď západné štáty majú oveľa väčšie dane, to treba povedať, také Francúzsko, Rakúsko, to sú úplne uletené sadzby až po výšku 40%, a to isté Nemecku, progresívne zdaňovanie. Musíme sa zaoberať zdvihnutím čerpania európskych peňazí, zlepšením odpisov, potom štátnej pomoci. Otázka, ako bude štát pristupovať k pomoci veľkých podnikov, pretože v Nemecku, ak štát pomáha veľkým podnikom, tak získava aj majetkové podiele a súčasne boja s daňovými únikmi. Takže ja nemôžem hovoriť za ministra financií, ktorý má tie kľúče s Robertom Ficom od miešačky, ale môj postreh je, aby ľudia mali vyššie čisté mzdy a dôchodcovia zabezpečené kvalitné dôchodky. Pri dôchodcoch je možné napríklad ich oslobodiť od dane z príjmu, tak ako aj mladé rodiny, aby mali možnosť si privyrobiť, a súčasne my potrebujeme motivovať mladé rodiny, aby jednoducho sa ľudia brali a žili v rodinách. Po prípade pozerať aj na pomoc tým, ktorí majú rozbité rodiny, slobodné matky a jednoducho ľudia, ktorí pomoc potrebujú. Toto je moja filozofia. Ale ešte vždy hovorím, sme v koalícii, musíme počúvať aj názor koaličných partnerov. A teraz som bol šokovaný, a tým skončím, pán predseda, sľubujem, že napríklad už Hlas uznáva moju retoriku k adresnosti 13. dôchodku, ktorý mimochodom zo štátu čerpá 800 miliónov. A ja som hovoril, na čo je 13. dôchodok niekomu, kto povedzme má 2-3 tisíc eurový dôchodok, alebo má výsluhový, alebo má majetok. A tá adresnosť, ktorá zlyháva aj pri energopomoci, to je treba začať zavádzať, aby sa pomáhalo tým, čo potrebujú pomoc, ale nie tí, ktorí si jednoducho vedia pomôcť.